Nerozhodujem prvýkrát, rozhodoval som už viackrát, napríklad na semifinále GPX alebo na viacerých ligových zápasoch. Vznikli fakty iba také bežné reklamácie, ako sú nemožné ťahy alebo super nezapísal, alebo také jednoduché problémy, ktoré sa ľahko vyriešili. Hra juniorov je celkom slušná, deti sa snažia, hrajú solidne, zlepšujú sa, idú hore. Keby sa zopakovala situácia, že by vznikla nejaká veľmi kreatívna remíza, tak by som tých hráčov pochválil za kreativitu a dal by som im tam s radosťou remízu. Príprava na turnaj spočívala v tom, že deň pred turnajom, vlastne v štvrtok sme chystali stoly, hodiny sme stavali, online sme káblovali, riešili sme tlačiareň, notebooky a tak sme to zapájali, všetko otestovali, nastavovali tlačiarne. To, že Igor Lindner hrá, zároveň robí online prenosy, mi príde byť ako veľmi zaujímavý krok, že hrať to súčasne aj robiť tie prenosy, lebo je to veľmi náročné a zvládať to všetko naraz, tak to je fakt, že big rešpekt. Deti mal predo mnou veľkú úctu ako ku rozhodcovi. Myslím si, že je na Slovensku dosť veľa možností, čo sa týka trénovania juniorov a zlepšovania sa. My ako juniori tu máme veľmi dobré podmienky na zlepšenie svojej výkonnosti. Máme k dispozícii veľa rôznych tréningových materiálov aj vlastne na tých juniorov, že či si to pozerajú a chcú sa zlepšiť, alebo či to nerobia ako ja. A je mi to jedno. Lebo však berú ako čisto len zábavu, nemajú pre nich význam, aby sa stali nejakými majstrami, lebo aj tak nejaký, dajme tomu medzinárodný majster, alebo tak nezarába nejak veľmi na Slovensku a musí vyložiť veľké úsilie na to, aby to dosiahol.